Ivane vzala skleróza multiplex prácu a možnosť hýbať sa ako vtedy, keď bola zdravá. Pár vecí vzala tým pádom aj jej dcere. Nemôžem sa tak hrať s ňou, ako sa hrajú zdravé matky, že beháte, hráte nejaké hry športové, ja neviem, backbinton, futbal, ja nepobehnem. Chorobu sa však naučila brať ako súčasť života a rešpektovať ju. Keď nepobehnem, sa potknem, padnem a tak. Rovnako ako Darina, ktorá potom, ako prišla pre chorobu o prácu, plakala zatvorená doma. To bolo totálne niečo hrozné, lebo človek zrazu pracoval, bol v plnom nasadení a zo dňa na deň zostal doma. Cítil sa hrozne nepotrebný. Dnes vie, že to nie je pravda. Povinnosti vedúcej denného stacionára a chránenej dielne by nemenila. Ráno vstanem a viem, prečo vstanem. Že ten deň o niečom je. Verejná zbierka na toto zariadenie trvala takmer 5 rokov. Dnes dáva pacientom nádej na stabilizáciu i zlepšenie fyzičky či psychickej pohody. Stacionárne bicykle, kyslíková terapia, infra a magnetická podložka. K tomu služby fyzioterapeuta, ergo a art terapia. Toto mali doteraz iba výnimočne. Dnes si vedia naplánovať dlhodobú podpornú liečbu. Že to nestačí raz. To proste treba aspoň každý druhý deň. Denný stacionár spojený s chránenou dielňou, ako majú v Trenčine, je jeden z dvoch na Slovensku. Dvere tam majú otvorené aj tí, ktorých zdravie netrápi. Pomoc títo ľudia neodmietnú nikomu. Paradox je práve ten, že ten chorý ide v prospech zdravého pracovať. To je to krásne na tom. Katarína Tekeľová, Televízia Markíza.